telefónnej linke má Mariana Čambala. Ja pripomeniem iba tým, ktorí nevedia. Marian Čambal je majstrom sveta z roku 2012 a v minulom roku niekoľkokrát avizoval, že ak sa zadarí, tak chcel by prestúpiť do profesionálnej kulturistiky. Aktuálne mám takú informáciu, že tento krok sa udial. Marian, mám pravdu, je to tak? Takže v prvom rade ahoj, Igor. A môžem už konečne potvrdiť túto informáciu, áno, je to pravda. Dneska som obdržal profikartu. Mňa by zaujímalo, že akým spôsobom prebiehalo vybavovanie tej profikarty, lebo viem, že pravidlá v rámci federácie, aby by sa zmenili, bol problém nejaký s tvojou profikartou? Tak za to všetko vlastne môžem poďakovať nášmu prezidentovi Milanovi Čižekovi, ktorý to promptne všetko vybavil, takže Milan, veľmi pekne ďakujem. Všetko sa to podarilo tak ako slúbil, takže profikarta je doma a všetko je v poriadku. My sme avizovali minulom roku to, že ak sa podarí tá profikarta, ja som nepochyboval, že sa to podarí z toho dôvodu, že ako som povedal, si majster sveta. Okrem toho si majster Európy a si aj víťazom Arnold Classic. Ale chcel som povedať to, že hovorili sme o tom, že bude súťažiť aj na Slovensku, bude súťažiť aj na Muzolani Pro Classic. Tak všetko je vlastne nastavené teraz tak, že Žilina by mala byť moja prvá súťaž, takže ak všetko vyjde tak, ako má a nezraním sa a tak ďalej, lebo vždy sa môže niečo stať, tak mal by som nastúpiť v Žiline. V Žiline by to mala byť tvoja profi premiéra, tak? Tak. Nad akými ďalšími súťažmi už uvažuješ pred zraďmi? Tak určite by som chcel skúsiť potom to Anglicko, ten Birmingham a potom... Ak sa všetko podarí, tak to Toronto, no. Uvidíme ešte, ako to vyjde. To znamená, že keď si tak počítam, tri súťaže? Tri súťaže, no tak vlastne to Anglicko dali ten istý termín, ako je New York Pro, že do New Yorku tým pádom nejdem, a, lebo počítalo sa tak, že by bolo Anglicko a potom New York, lenže dali ten istý termín. Takže pre mňa je lepšie to Anglicko ako to New York, aj finančne. Aj to, že je to v tej Európe. Plánuješ súťažiť aj v jesenej časti súťažnej sezóny, alebo absolvuješ len jar a potom si dáš pauzu? Tak rozprávali sme sa o tom s Milanom Čižekom takisto, že bolo by zaujímavé nastúpiť na ten Evos. Uvidíme, ako dopadne tá jar a vlastne potom budeme riešiť ďalšie veci. Ambície. Pýtal som sa to aj tvojej čerstvej spolu kolegyne v profitábore Janky Majerníkovej. Aké sú tvoje ambície, čo sa týka profitábora? Ja si myslím, že je dosť predčasné rozprávať o nejakých ambíciách. Treba sa tam postaviť na tom pódium a uvidí sa tam, ako idem úplne vlastne od začiatku, takže neviem, ťažko povedať niečo o nejakých výsledkoch. Určite by som bol veľmi rád, aby som sa dostal do finále, to určite. Ale v každom prípade mal by to byť nejaký vrchol tvojej súťažnej kariéry, tak? Tak sme sa o tom bavili, tak samozrejme. Tak dúfam, že tak to bude. Marian, gratulujem k tej profikarte, ja som veľmi rád, že si ju získal. Ďakujem veľmi pekne. Ja som veľmi rád, že tie predpoklady sa naplnili. Ja verím, že na Muzolani Pro Classic nastúpiš v životnej forme. Bude súťažiť pred domácim obecenstvom a ja verím, že to domáce obecenstvo ťa bude pozbudzovať aj v súboji s takými hviezdami, ako je napríklad Sami Al-Haddad alebo ďalší arabskí kulturisti, ktorí prejavili záujem v Žiline štartovať. Prajem všetko dobré do prípravy a verím, že tá príprava dopadne podľa tvojich predstav. Ďakujem pekne za rozhovor. Všetko dobré. A ja ďakujem. Ahoj.